Vítam vás pri sledovaní tohto videa a verím, že ho nesledujete náhodou. Možno ste tiež dospeli do bodu, kedy chcete niečo zmeniť. Chcete zmeniť niečo vo svojom živote alebo názor na nejakú vec, tak ako som to urobila ja. Viete, ja som mala vždy veľmi zlý vzťah k peniazom. Bola som takzvané finančne negramotná natoľko, že som uverila iným finančne negramotným ľuďom, že je dobré nerobiť kroky, o ktorých si myslím, že som urobiť mala. Myslím si to dnes. Všetci máme veľkú túžbu po slobode. V živote, v myslení, finančnú slobodu. A ono to všetko so všetkým súvisí. Ale sloboda nie je robiť si, čo chcem, kedy chcem, ako chcem. Možno trochu áno, ale to iba tak v pozadí. Pretože sloboda je v prvom rade o disciplíne, o vzdelávaní, o sebarozvoji. No a jedným z tých vzdelávaní je aj finančná gramotnosť. A preto som sa nejakým zázrakom ocitla v oblasti poisťovníctva. Možno to bolo práve to, čo som chcela sa naučiť. V čom som sa chcela dovzdelať, aby som teda tú finančnú gramotnosť mala. Pretože žijeme vo svete peňazí a je dobre o nich niečo vedieť. A ja som mala na poisťovníctvo a poisťovacích agentov úplne hrozný názor. A teraz viem, že všetko na svete sa dá robiť dobre a zle. Dá sa to robiť s dobrým aj zlým úmyslom. A ja som zistila, že sa to dá robiť aj s dobrým úmyslom pre dobro klienta. A či už tomu veríte alebo nie, dnes robím pre Unika poisťovňu a denodenne tam riešime mnoho či už problémov, poistných udalostí, ale aj tých lepších stránok života, a to sú vyplácanie peňazí, ktoré si ľudia investovali, nasporili. Napríklad v 2. či 3. pilieri alebo v nejakom investičnom produkte. Viete, dennodenne vidím aj ľudí v mojom veku, koľko boli schopní si nasporiť peňazí, aby si vylepšili dôchodok, aby si ho už aj dnes predčasne mohli čerpať. Takže poisťovníctvo nie je iba o tom, že vás niekto chce oklamať a zarobiť na vás. Samozrejme je to činnosť ako každá iná. Je to zamestnanie, ktoré tiež prináša peniaze. Aj vy chodíte do práce, aby ste zarobili na život a na to, čo od života chcete. A preto vám chcem povedať, že ja som sa rozhodla pre cestu poisťovníctva, ale pre cestu, ktorá sa rovná dobre pre klienta. A viem, pretože aj vidím, že sa to tak dá. Takže ak by ste chceli o tom vedieť viac, urobiť si nejakú finančnú analýzu vašich produktov, čo vám v živote chýba, čo by ste potrebovali doplniť, aby ste si vylepšili život. Pretože dôchodok si dnes treba zabezpečiť. To je jedna z vecí. Môžete investovať peniaze. A môžu to byť aj menšie čiastky, než si predstavujete. Samozrejme poistenie domu, auta, to je dnes samozrejmosťou. A my vám v tom vieme pomôcť. Takže ak máte o niečo takéto záujem, alebo by ste chceli len nezáväzne zadarmo finančnú analýzu, aby ste vedeli, na čom vlastne ste, som tu pre vás. Nájdete ma na Facebooku, kde je stránka Lepší život s poistením Unika a uvediem vám aj niekde tu, v okolí tohto videa, nejaký kontakt na mňa. Teším sa na vás a na spoluprácu s vami. Majte sa krásne.